Áno. Nádej, sme pripravení? Áno. Júka, sme pripravení? A one, a two, a one, two, three, four. Tak poďme na to. Mnúto nebo rádi a pane kukadera. Mnúto nebo rádi a pane kukadera. Habana cucanera, buena la mina. Habana cucanera, hey, pokazil. Nevadí, dáme ešte raz. A one, a two, a one, two, three, four. Limonáci, a pane kukanera. Nunca limonáci, a pane kukanera. Buena la mina, a pane kukanera. Buena la mina, a pane kukanera. Všetci takto, ako sme, pripravíme ruky a takto Juka, Nádej, gitárosov, počkaj, spoločný, to znamená 3, 4. No a my postupne ďakujeme, ešte raz môžete vyplieskať veľkým potleskom tanečný súbor Juka. Dievčence, ďakujeme krásne. Takisto veľký potles patrí aj na záver v tomto defile speváckému, detskému speváckému zboru Nádej. Boli ste super. Ďakujeme aj Janke Dobrodskej, ďakujeme Janka. No a samozrejme, ako by to bolo, aj táto, toto krásne združenie je tu. Veľký potles aj pre gitárošok! Boli ste super. Hafa na noc sme s 20 gitarami ešte nespievali, len tu prvýkrát v Rimavskej sobote a bola to pecka. No a na záver nám už ostáva len rozlúčiť sa. Aj ďakujeme Marika Pákom, ďakujeme krásne. Boli ste super. No, nebyť mojej chyby, kde som sa nechal uniesť, bolo by to úplne až dokonalé.